Takže volám sa Viktória a mám kozmetický salón v Novákoch, volá sa Vicky Salón. Som teda majiteľka aj kozmetička v tomto salóne, mám ho už 5 rokov otvorený. A Masadu som si vybrala preto, lebo ma okúslila svojimi vôňami, svojimi rituálmi a je to naozaj zážitkové ošetrenie aj relaxačné s krásnymi výsledkami. Ten moment prišiel, keď som bola na školení s Masadou a zažila som si ošetrenie hyaluronic acid lifting a naozaj to bolo niečo, čo som doteraz nezažila v žiadnej kozmetike, na žiadnom ošetrení a teda bolo to krásne, bolo to oddychové a bol to úžasný zážitok. Ten oddych a naozaj ten postup, že vlastne tá kozmetička sa venovala iba mne celý ten čas a priebeh, že ozaj to bolo úžasné a tie vône do toho krásne zapadajú, že je to taká terapia. Máme tu zhasnuté, je tu sviečka zapálená, je tu úplne taký kľud a svetielko tu tak jemne svieti na uvoľnenie. Je tu naozaj ticho, snažím sa tu navodiť takú relaxačnú atmosféru aj s hudbou, aj sviečkou. Naozaj sa venujem len tej klietke, čiže všetko len pre ňu v úplnom kľude, v pomalom tempe a iba my dve. Všímam si, že naozaj si vydýchnú a úplne sa uvoľnia na tom lehatku. Aj tým, že na začiatku je to výdychové a nadýchové cvičenie, čiže cvičenie, taký rituál, že je to skorej úplne také oddychnutie, uvoľnenie a teda vidím, že veľakrát aj zaspinkajú, úplne vydychujú v kľude, nie sú pod takým stresom a napätím, že si to užívajú. Keď odchádzajú po rituáli, tak sú naozaj usmiaté, oddychnuté, úplne uvoľnené. Najradšej mám tento rituál, keď robím večer v poobedných hodinách a vidím, že ozaj už majú chuť len prísť domov a oddychnúť si, ľahnúť si na gauč a už nič neriešiť. No, že tá masáž je úžasná. Tie vône sú príjemné, relaxačné a teda naozaj, že si to užívajú, že je to zážitok. Ozývajú sa mi a hovoria, že to bolo úžasné, že taký relax dlho nezažili a že teda by sa niekto venoval iba im celý ten čas. A ten dotyk, proste aj ten masáž, že naozaj je to úžasné a teda vidia aj tú zmenu na tej pleti, že pleť je taká pružnejšia, rozjasnenejšia, vyhladená. Takže je to aj ten efekt relaxačný, ale aj ten na pleti, že je to vidno. Po rituáli vidím, že naozaj sú tie jemné vrásky vyhladenejšie, tá pleť je taká prúžna, vyživená, rozjasnená, že veľakrát je tá pleť vysušená a taká dehydratovaná a potom ošetrenie je naozaj taká svieža, napnutá, pekná. Že vidno, že proste sa pracovalo aj s tou pleťou a teda aj ten liftingový efekt je tam vidieť. Ideálna voľba podľa mňa pre všetkých, lebo naozaj je taká rýchla doba, uponáhlaná a podľa mňa by sme mali všetci myslieť na seba, aj na tú svoju pleť a teda zveriť sa profesionálom a určite si oddychnúť a zastaviť sa a vychutnať. Je to úžasné. Ja si myslím, že to je naozaj luxus na úrovni. Sú to špeciálne ošetrenia, ktoré nezažije u iných kozmetičkách alebo väčšinou málo kde to podľa mňa človek zažije. Je to kvalitná kozmetika, nie je to len nejaká drogeriová alebo nejaká katalógová, ale teda je to ozaj kozmetika na úrovni a cítiť to aj na tej pleti, že po tých ošetreniach je tá pleť úplne iná. Aj ja sama ju teda používam a som veľmi spokojná. Pomohla mi zvýšiť hodnotu hlavne v tom, že také ošetrenie som nemala. Väčšinou som mala skorej také tie klasické masáže, ktoré vlastne len tak bolo, že masáž a maska a niečo k tomu, ale toto je ozaj, že má to svoju postupnosť, má to pridané pomôcky, ktoré sa používajú v tom ošetrení, ktoré vlastne tá značka má svoje, čo je na tom úžasné. A vychutnávam si to aj ja, keď robím tie ošetrenia.
tak pekne to spolu hrá a je to fakt rituál, že nie je to len nejaké ošetrenie, ale je to proste rituál, ktorý má svoju postupnosť, svoje produkty, svoje pomôcky a je to úplne niečo iné. Že nie každá značka niečo takéto ponúka. Skôr by som povedala, že tá komunikácia s firmou je veľmi dobrá a nie je problém objednať. Vždy akože tým, že to je e-shop, tak je to veľmi jednoduché, lebo doteraz som skôr cez e-maily objednávala a tak, čiže kým si to prečítajú, tak to naťahovalo čas a takto tým, že to je e-shop, tak veľmi rýchle dodanie, čo je úžasné, že objednám a do 2 dní to mám. Stále sú na sklade produkty, takže to je super. Odporúčila by som to určite, aj keď nemuselo by nás byť veľa, lebo je to niečo výnimočné, ale odporúčila by som, lebo naozaj podľa mňa sú teraz milión rôznych ošetrení, ale toto nie je len ošetrenie, toto je proste rituál, zážitok, oddych, tá atmosféra, všetko to do seba tak do tejto doby krásne zapadá, že by to mal každý vyskúšať a teda mali by tu mať aj viaceré kozmetičky. No hlavne by mi chýbalo to skľudnenie a taká tá atmosféra, že naozaj som si to zažila na tom školení a teda doteraz som to nikde nezažila a je to niečo podľa mňa veľmi výnimočné. To by mi asi najviac chýbalo, také skľudnenie a hlavne, že nemusím hľadať a skúšať ďalšie kozmetiky, lebo viem, že proste táto naozaj vôňa je príjemná, nemám žiadne alergické reakcie, takže nie je dráždivá na tú pleť a vidím výsledky, čo je pre mňa dôležité. Že treba sa v tejto dobe zastaviť, myslieť na seba a príď si to užiť, vychutnať a hlavne všetky chceme ovládnuť. Všetky chceme byť mladé, krásne, pleť žiarivá, pružná, takže určite každá by si to mala vyskúšať a nielen teda oddychovať, ale hlavne myslieť na seba.